Čaká nás kapitulácia Bitcoinu. Bitcoin is going to zero. Hovoríte si teraz, že preháňam, alebo že sa to nemôže stať. V tomto videu som sa rozhodol, že pre vás odkryjem najnovší obsah z Palm Beach reportu, ktorý pravidelne do VIP skupiny dostávame. No a ten obsah ma zaujal natoľko, že som sa rozhodol, že informácie z tohto reportu prezdielam s vami do tohto videa a témou videa je kapitulácia Bitcoinu, ktorá je viac menej nevyhnutná. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a vás zdravím pri ďalšom zaujímavom videu. Ak sa vám videa páčia, dajte odber, dajte like. Ako som už spomenul, tak toto video bude trochu iné, pretože my u nás vo VIP skupine v sekcii Hodler pravidelne poberáme zahraničné reporty. No asi taký vrchol tých zahraničných reportov, aký môže byť v kryptomenách, sú tzv. Palm Beach reporty, za ktorými stojí Teka Tiwari. Ak by ste nevedeli, kto je Teka Tiwari, je to významný analytik a investor, ktorý v minulosti chytil už niekoľko trendov. Pri vzniku iPhoneu vedel ako jeden z prvých analytikov prečítať, že iPhone naozaj zmení hru v sekcii mobilov a smart telefónov. Takisto veľmi dobre chytil Apple, umelú inteligenciu a veľmi skoro odhalil aj trend kryptomien a Bitcoinu. Takže Teka Tiwari je naozaj jeden z absolútnych legend, čo sa týka kryptomien, ale čo sa týka aj Wall Street. No a býva zvykom, že ak nejaká spoločnosť Wall Street alebo z Ameriky chce pomôcť s kryptomenami, tak si najíma práve služby Teku Tiwariho, aby im s tým pomohol. No a Palm Beach report ja poznám od nejakého roku 2018-17, no a stojí niekoľko tisíc dolárov na rok toto členstvo, no a my v podstate tieto reporty poberáme a pravidelne ich pridávam do VIP skupiny ako nejakú pridanú hodnotu. Tento report je dlhodobo oceňovaný ako jeden z najlepších v celom kryptosvete, pretože Teka tým, že je v úzkom kontakte s firmami z Wall Street, má vždycky veľmi podrobný pohľad na to, čo sa deje za oponou. A preto ma veľmi zarazilo, keď v poslednom Palm Beach reporte sa vyslovene písalo o tom, že musí prísť kapitulácia Bitcoinu. No a najskôr som to nechápal, ale v nasledujúcich minútach to, čo sa vám budem snažiť vysvetliť, je názor z Palm Beach reportu, ktorý ale okorením takisto svojím názorom. Takže Teka Tiwari v reporte opísal dve kapitulácie, aké môže byť. Jednu si pamätáme z marca 2020, no to je tzv. Cenová kapitulácia. Toto je kapitulácia, kedy cena brutálne spadne, napríklad práve ako v marci 2020, kľudne v priebehu 2 týždňov aj o 50%. A je to jednoducho kapitulácia ceny, kedy sa dané aktívum jednoducho zosype. Teka Tiwari si myslí, že ak nenastane nejaký Black Swan event je v jednoduchosti povedané nejaká veľmi nečakaná negatívna udalosť, ktorá ten trh úplne rozbije. Tak si Teka myslí, že hladina tých 15-16 tisíc dolárov, ktoré sme videli zhruba v zime alebo jednoducho po krachu FTX, bolo naozaj na Bitcoine dno. Nebudeme sa tu teraz rozprávať o altcoinoch, ale budeme sa rozprávať o Bitcoine. A to, čo by Bitcoin dostalo na nové dno, je len nejaký Black Swan event, to znamená veľmi negatívna udalosť, napríklad krach USDT alebo krach Binanceu alebo nejaká obrovská recesia či krach niekoľkých bank vo svete, tak toto by mohlo dostať cenu Bitcoinu ešte pod 15 tisíc. Ja osobne s tým celkom súhlasím a dávam mu za pravdu, že naozaj ak nepríde nejaký katastrofický scenár, tak myslím si, že tých 15 tisíc naozaj mohlo byť dno, ale to, či tá udalosť príde alebo nepríde, my jednoducho nemáme šancu a šajnu ani ovplyvniť, ani o tom vedieť, my sa na to môžeme jednoducho pripraviť. Takže cenu by som momentálne teraz neriešil, ale existuje aj tzv. Druhá kapitalizácia a to je kapitulácia času. Kapitulácia času znamená, že ak dané aktívum, v tomto prípade Bitcoin, jednoducho nebude robiť nič. A sami dobre vieme, že najhoršie, čo pre investora môže byť, keď sa nič nedieje. Pretože keď sa rastie, všetci zarábajú, všetci sa tešia, keď to zase klesá, všetci dokupujú, všetci sú šťastní, že môžu dokupovať lacno, ale to najhoršie, čo môže byť, je, keď sa nedieje nič. A to je podľa Teku niečo, čo tomto trhu ešte chýba. Časová kapitulácia, aby sa Bitcoin uzavrel v nejakej hladine, on to popisuje väčšinou, že môže to byť od 15 do 30 tisíc a v tejto hladine, aj keď je to rozpätie 100%, bol napríklad rok a pol.
A táto časová kapitulácia je dobou akumulácie a dobou, kedy sa pripravia potrebné zákony na to, aby vlastne mohol nastať ten ďalší bull market. Pretože ak chceme ďalší bull market, tak ideálne by bolo v tomto bull markete napríklad mať ETF-ko, mať prísun nových peňazí, nových investorov, nových inštitúcií, ideálne bank, nejakých hedžových fondov, a to bez toho ETF-ka mať nebudeme. Čiže techovi chýba práve tá časová kapitulácia, s ktorou ja absolútne súhlasím, a preto si myslím, že najbližšie mesiace nás jednoducho čakajú mesiace nudy. Mesiace, kedy ten Bitcoin nebude robiť nič, a mesiace, kedy budeme jednoducho len čakať na to, aby sa niečo stalo, a zároveň tieto mesiace sú mesiacmi, kedy sa na pozadí všetko pripravuje. Pripravujú sa ETF-ka na Bitcoin, veľké spoločnosti akumulujú, pripravujú sa zákony, pripravujú sa burzy, pripravujú sa KYC na burzy, pripravujú sa regulácie, pripravuje sa napríklad MiCA, a na to, aby vznikol ďalší bull market a do kryptomien natiekli nové obrovské množstva peňazí nových, ktoré v minulom bull markete v tom trhu neboli, pretože aby sme cenu dostali nad 70 000, tak v tom trhu jednoducho potrebujeme nové peniaze, tak na to musia pribudnúť aj tie nové kohútiky s vodou. Už sa to nemôže liať len od bežných ľudí a pár vybraných firiem, musí sa to liať z celého sveta, ideálne aj z bank, z veľkých korporácií, z veľkých firiem a hedžových fondov, a práve na to je potrebné to ETF. Takže keď si to naozaj uvedomíme, Bitcoin, aby naozaj začal nejakým spôsobom výraznejšie rásť, potrebujeme teraz tú kapituláciu časovú, a poďme sa pozrieť na graf. No ja keď sa pozriem na náš VIP Discord, písal som práve o tom 5.10., kde som vlastne nejakým spôsobom do hlasovky zhrnul ten Palm Beach report, no a keď sa pozriem na graf, ktorý som tam dal, tak toto mne príde ako naozaj reálna možnosť. My jednoducho potrebujeme nejaký channel, nejakú nudu, nejaké postupné vyklesávanie, kde napríklad teraz sme momentálne na nejakých 27-28 tisíc a dajme tomu o pol roka budeme na 23 000, hej, že absolútne bez posunu, a toto je niečo osobne, čo mne tam chýba. Ak by do toho napríklad prišiel práve ten Black Swan event, to znamená ten nečakaný, veľmi negatívny event, tak to môže spraviť práve tento spike, ktorý by to kľudne ten Bitcoin mohol dostať aj na nové dno, ale to, čo Bitcoinu momentálne chýba, je časová kapitulácia, ktorá keď sa pozrieme do histórie na graf, tak tam vždy jednoducho bola. Vždy tá akumulácia trvala nejaký čas. Môžeme sa teraz pozrieť vlastne na aktuálny graf Bitcoinu, ja som si tu vlastne všetko vymazal. Vždy tá časová kapitulácia tam bola. Hej, čiže napríklad aj tu v tom predošlom bull market ono to rozpätie naozaj bolo celkom veľké, ale pozriem sa, že my sme boli v podstate v nejakom rozpätí 300-400% od decembra 2018 v podstate po august 2020. Samozrejme, bolo tam obdobie rastu, bolo tam obdobie postupného poklesu. Tu nám vlastne prišiel ten Black Swan event v marci 2020, ale v podstate hýbali sme sa v nejakom range, a to je pre tie kryptomeny úplne typické. Aj pre altcoiny, aj pre Bitcoin, aj pre vlastne celý trh. Čiže ja osobne by som sa vôbec nečudoval, keby v tomto range, ktorý môže mať kľudne 100 aj 150%, skysneme ešte najbližšieho pol roka, a práve tu nás sa za oponou budú diať tie veci, ktoré sa diať jednoducho potrebujú. Takže ak si chcete prečítať celý kompletný report, pridajte sa ku nám do skupiny. Okrem toho, že tam máte ten report, máte tam aj nejakú moju hlasovku ešte aj s ďalšími vecami, ktoré sú zaujímavé práve z toho reportu. No a čo si myslíte? Bude mať Tekativary pravdu a naozaj nás čaká časová kapitulácia? Mne osobne to naozaj dáva zmysel z hľadiska toho, že tie inštitúcie, regulácie sa musia na ten bull market pripraviť, a zatiaľ čo v minulom bull markete to nebolo, dajme tomu možno až tak daňovo podchytené, tak verte mi, že teraz z tohto bull marketu budú chcieť získať všetci. Budú chcieť získať štáty, firmy, práve na tých daniach a poplatkoch. Čiže ja si myslím, že ten trh bude teraz čakať práve na tie regulácie, aby sa to potom vedelo dodaniť a už to bolo win-win vlastne pre všetkých, pretože ďalší bull market si tie štáty nebudú chcieť nechať ujsť. Dajte mi do komentáru váš názor, čo si myslíte, no a my sa vidíme znova pri ďalšom videu. Ahojte.